Zástupcovia asi 50 ochranárskych a enviro-organizácií dnes vyjadrili vo svojom vyhlásení znepokojenie nad zhoršujúcou sa situáciou ohľadom prístupu či už štátu, vlády alebo rezortu k ochrane prírody a spolupráci s ochranármi. Ako vnímate takéto obavy a vyhlásenie? Zlepšíte spoluprácu s organizáciami na ochranu životného prostredia? Tvrdia, že oni chcú byť pre štát partnermi a príjmete ich spoluprácu? Práve som v meste Kolárovo, kde sme zainvestovali 28 miliónov eur do rozšírenia čističky odpadových vôd, vybudovania kanalizácie. Toto je pre mňa ochrana životného prostredia. Mňa údajové, kičové a ostatné mimovládky absolútne nezaujímajú. Ja viem, že tam mali hody na ministerstve. Viem, že sú nervózne z toho, že som im nepodpísal 16 miliónov na tie pseudoprojekty, ktoré mali na stole. Ešte predošlý minister im ich nestihol podpísať. Myslím si, že každý občan Slovenskej republiky je ochrancov životného prostredia. Každý, kto má záujem chodiť, sa starať akýmkoľvek spôsobom o prírodu, nič im nikomu v tom nebráni. Nepotrebujú na to ani naše eurofondy. Keď robíme akékoľvek projekty, akékoľvek zákony, môžu sa k tomu verejne vyjadrovať. To znamená, to tiež im v tom nebránime. A pokiaľ oni pod tým si predstavujú, že budú mať také vody, aké mali, za Budaja, za Kiču, no tak to nebudú. To hovorím otvorene. Aj tu som dnes povedal, pre mňa je priorita odkanalizovať Slovensko, stávať čističky odpadových vôd, aby v 3. tisícročí ľudia mali pitnú vodu. A keď budeme mať toto vyriešené, tak potom sa môžeme baviť o tom, že na aké ďalšie projekty pôjdeme. Lenže tieto mimovládky, to je z jedného súdka stále dokola. To sú jedni tí istí, ktorí boli naučení na to, že za uplynulé obdobie dostali až 64 miliónov eur. Za 64 miliónov eur, pani moderátorka, by sme dnes odkanalizovali Hornú Oravu. Takže my budeme robiť veci, po ktorých po nás niečo zostane a mňa blahobyt týchto mimovládok absolútne nezaujíma. A keď sa chcú angažovať, nech sa angažujú, nikto im nebráni chrániť našu prírodu tak ako žiadnemu občanu Slovenskej republiky. Dokonca je to svojím spôsobom zákonná povinnosť, pretože akékoľvek aktivity, ktoré idú proti prírode, sú trestné a to je asi tak všetko.